Aprílové žarty nabok, vážení diváci, teraz pôjde o satíru. A satíra to je vážna vec. Aj keď s nadsázkou vždy má čosi za ľubom. Raz šľahať, inokedy láskať, alebo aj oboje odrazu. Ktorá z jej stránok bude prevažovať v dnešnom programe Milana Markoviča, uvidíme o chvíľu. Milí naši tu, milí vaši doma, verní okrídlenému citátu, ja sa vrátim, vás opäť veľmi vítam a pozdravujem. A keďže vás mám na starosti vraj celých 50 minút, tak aj nejaký taký malý program pripravím. Viete, nejaké hovorené a spievané slovo a smiech, potlesk a také, čo vy robíte, prípadne chvíľa ticha. No, slovo solové, ideologické, čo sa naskytne, čo pán Božko zošle a tak. No a samozrejme nájde sa aj miesta pre muziku v podaní našich komorníkov, samozrejme. To sú oni.